Pokiaľ ide o moju účasť v politike, som pravdepodobne druhý najdlhšie slúžiaci politik po Viktorovi Orbánovi. A od roku 1992, keď som bol prvýkrát zvolený za poslanca slovenského parlamentu, som sa naučil základnú politickú poučku. Pre politickú inštitúciu a pre politickú osobnosť je veľmi dobré, keď sa s ňou spájajú iba dve vlastnosti. Buď ju ľudia milujú, alebo nenávidia. Najhoršie je, keď vás považujú za niekoho alebo niečo, čo si netreba všímať. Jednoducho ste im ľahostajní. A dnešná účasť takéhoto veľkého počtu médií potvrdzuje, že ani my, starí bardi, politicky vám nie sme ľahostajní a rovnako vám nie je ľahostajná ani V4 ako dôležitá regionálna inštitúcia. Som mimoriadne rád, že dnešné stretnutie, ktoré bolo svojím obsahom mimoriadne náročné, nešlo cestou vykopať veľkú jamu do zeme a tam pochovať V4 ako obeť toho, že máme na niektoré veci rozdielne názory. Prejavila sa skúsenosť, prejavila sa schopnosť lídrov vidieť do budúcnosti, vidieť, že tá vojna raz skončí a sa stratia aj tie rozdielne názory. A prejavila sa schopnosť lídrov krajín V4 zistiť, že V4 môže byť v nasledujúcom období mimoriadne dôležitý regionálny formát. Ešte raz ďakujem hostiteľovi, pánovi premiérovi Českej republiky a mimoriadne si vážim osobný príspevok Donalda Tuska, premiéra Poľskej republiky a Viktora Orbána, premiéra Maďarska do tejto vážnej diskusie. Ďakujem pekne.